Hey, hey, where'd you go? What now we found? Oh yeah, where'd you go? Doing a happy dance. Oh my god, this shit's spoken. Doing a happy dance. Doing a happy dance. Yeah. Where'd you go? What'd you do? How the hell you made me fall in love with you? And then you leave, now you're gone. All I got is this damn song, so I can feel, but I can't touch you. Said my love was a bit too. Prvý deň v Amerike začína zostra. Mára dostal defekt v strede ničoho. Bicykle máme kúpené z Walmartu, funguje tak, že to čo kúpiš sa tam dá do 3 mesiacov vrátiť, takže na konci leta ich vrátime a tým pádom na tom neprerobíme. Ale kvalita akože zodpovedá tomu. Ja mám najhlasnejšiu brzdu v celej Virginia Beach. Podľa mňa reťaz. Don't got no heart, I got an icebox. Brand new roller, swipe at the G-Shock. Moving slowly, I know the street hot. No more double, go ahead and detox. Yeah, yeah. Came from the trenches, they ain't showing us no love. Tagging in the city. Yeah, yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white. Po pláži sme ešte išli do gymu, ktorý vlastne máme free, lebo to patrí k tomuto apartmanovému komplexu, kde bývame. Je to asi nejakých 10 minút pešo od nás, tak tam vždy bežíme ako warm-up. Čo si nažil? Šiško. Zajtra prvý pracovný deň ako lifeguard, takže chystám jedlo na zajtra. Kurocie mäso, rýža a najviac americká vec. Arašidové maslo a džemík. Ešte doma som si dal cieľ, že sa chcem naučiť stojky na rukách. Mára tento už vie, ale tiež sa chce v tom zlepšiť ešte. Tak sme dali dohodu, že každý jeden deň budeme pol hodinu stojkovať. Hey, I'm a fucking workaholic with a passion in my heart, treating rapping as an art, which I have to be a part of. I just copped a new car to hear it start up. Try to do the right thing and please come on. All I want to know is where the fuck did you have to go? I've been waiting on. Je 6:30 ráno, už mám odcvičené a za chvíľku si pôjdem spraviť raňajky, dať sa dokopy a 7:30 musím vyraziť na bazén, lebo o 8 vlastne začína smena. Je to tu taký obrovský bytový komplex, kde vlastne všetky tieto budovy patria do jednoho apartmanového komplexu a bývajú tu domáci. V cene vlastne toho nájmu majú ten gym, v ktorom som bol, takisto bazén, je tu jeden bazén, na ktorom budem aj pracovať, takže to bude super, že nebudem sa musieť až tak moc ponáhľať. Býva tu dosť veľa aktívnych ľudí. Už ak som ráno išiel 5:20 do gymu, tak už som stretol nejakých ľudí, ktorí behali. Takže je to tu nejaká taká športová zóna. Dneska pracujem na takom plážovom bazéne, ktorý je v hoteli priamo na pláži. Takže dneska tam musím bajkovať, ale je to asi iba 10 minút odtiaľto. Takže úplne v pohode. 7:30, vyrážam na bazén, mekviny sú, jedlo je, takže všetko ready. Dneska výnimočne nemeškám, dneska ideme ešte z predstihu, aby som spravil dobrý dojem. Ale potom ďalšie dni už budú jasné, že naháňačky, pretože zvolím minulý rok každý jeden deň meškanie. Totálne naháňačky. Ešte nie je úplne také teplo, ešte asi nejakých, že 18 stupňov, lebo tu boli búrky, takže toto bolo už taký chladnejšie, ale od ďalšieho týždňa už to bude asi taký úpek, už to budú 35 a takto. Som dorazil na Oceanfront, ten hotel sa vlastne nachádza tam niekde v diaľke. Je to taký plážový hotel, ktorý má svoj bazén a tam dneska budem uklovať.
muklovať 12 hodín. Plavčický stand, fajnový v Kvetináči. Celkom dneska fúka, takže dúfam, že takto bude celý deň a niekto tu nebude. Už mám po práci, ošľahaný vetrom. 12 hodín, ty kokos. Nebolo to úplne easy, ale išlo to rýchlejšie, než som čakal. Takže nejako to zbehlo. 0 záchran. Celý deň tam bola riadna zima, lebo bolo asi iba nejakých 17 stupňov a tam pri tom oceáne strašne fúka. Takže dá sa povedať, že celý čas som mal na sebe mikinu. A bolo fakt chladno. Voda bola totálne ľadová, ale tí amici tam boli aj tak, im to je úplne jedno. Na ušom fronte to už začína žiť, na to, že je chladno a 23. mája ešte len nejakých 9 hodín večer, tak už sa tu zbieha dosť veľa ľudí, dosť veľa mladých ľudí. Sú tu skoro na každom kroku také live koncerty. Takže už to začína byť summer vibe. It's all good, everybody trying to eat tonight, trying to go to sleep, having good dreams tonight. You go home, it might get better. All I know, it don't last forever. So take it while you gotta try to get a little more. They say I'm getting better than I ever been before. Well, that's for sure. Tell them what I do. Rap keep me fed like a spoon getting soup. I've been out here on the road, and now they missing me at home. All these ex-girls that I used to know are hitting up my phone, but I ain't here. I guess you can't call back. Sex, drugs, and rock and roll, I think I'll take all. Tieto dni je tu búrkové obdobie, tak tie bazény sú úplne prázdne a tým potom tie dni vyzerajú dosť podobne. Ráno gym, večer stojky a pomedzi tým 12 hodín totálnej nudy v práci. Dneska je zrovna taký deň, kedy od rána prší, je fakt zima a fúči tu riadne, lebo je to proste pri oceáne, takže tu ešte nikto nebol. Čo je fajn, lebo mám aspoň čas si robiť nejaké svoje veci, ale na úkor toho to potom tu ide strašne pomaly. Som tu asi 7 hodinu a jediné, čo som asi dneska spravil, je, že som vylovil z tohto bazéna brko, niekomu to brčko odpúklo do bazéna. Tak to bolo asi že moja náplň práce dnešného dňa. Piča!